Prišli sme včera večer. Cesta vlakom a autobusom nám trvala nekonečných 5 dní. Postupne sme prešli cez Moldavsko, Rumunsko, Maďarsko až sem. Dobré je, že ukrajinský jazyk sa trochu podobá na slovenčinu. Všimla som si, že znie ako ukrajinčina, len sa píše latinkou. Nevieme ešte, kam pôjdeme ďalej, čo budeme robiť. Rozhodneme sa v priebehu najbližších 2 týždňov. Najskôr si však potom všetko musíme v hlave upratať. I build my plane inside my veins. I build my fears to see if love is real. I've seen it in your eyes. The dolphins and me, trying to recognize if the love is real. I want to be a humble man and feel it from inside. I want to be a humble man and to live by your love. Oh. Ani ľudia, ktorí tam žijú, netušili, že toto je naozaj možnosť, ktorá môže sa stať realitou. Všetci boli v šoku a vlastne aj my sme boli v šoku. Ja som tomu nedokázala uveriť. A cez absolútny, ultimátny hnev, po smútok, po obrovský strach som prešla asi všetkými štádiami emócií. Ale dodnes to je niečo také, ako keď vám zomrie niekto blízky, že váš mozog to proste nevie poňať, nevie to pochopiť. A takisto neviem poňať a pochopiť, že v 21. storočí tu niekto príde s tankami, s bombami a s lietadlami a reálne ide zabíjať ľudí. No ja som vás tu dnes zavolal kvôli tomu, že robím projekt s Jankou Rajcovou, kde sa bavíme o ľuďoch, ktorí práve stratili ten svoj domov v akomkoľvek ponímaní. Niekto naozaj, niekto dokonca prišiel o nejakú rodinu. A Janka si povedala, že nafotí 100 portrétov takých ľudí. Skúste si pozrieť tie fotky v kľude a vyberte si jednu takú, s ktorou sa nejakým spôsobom identifikujete. Ja myslím, že mám favorita. Ty máš favorita. Každá je dosť iná. Je to zaujímavé, je tam strašne veľa rôznych emócií. Mne sa páči, že tu je viac generácií a že ten malý chlapec má ako keby najdrsnejší message v tom. On sa na teba pozerá úplne vyrovnanie, kdežto zvyšní dvaja ľudia majú ako keby nejaké vety v sebe. On nemá žiadnu vetu, on proste len presekne pohľadom, lebo neviem, možno, že to nevie pomenovať, ale vysiela to. Bohdan bude môj kamoš. Aspoň takto. A ty si vybrala? Ja som si vybrala... Počkaj, to je správne? Lebo tu je len jeden človek, ale vzadu sú napísaní dvaja. Irinu. Irina. A mal by tam byť ešte nejaký Leonid, ale ten tu nie je na fotke. Koľko majú rokov? Irina má 39 a Leonid má 10. Predpokladám, že to bude jej syn, ale nenachádza sa na fotke. Dobre, tak ak ste si vybrali, tak ja vám teraz dám ich príbehy, ktoré prečítate. OK. Takže Irina a Leonid. Na Ukrajine je momentálne vojna. Nedá sa tam žiť. Prvú noc sme strávili v metre. Spali sme tam len s poduškami a dekami. Bol tam veľký prievan. Potom sme 5 dní a noci presedeli v pivnici. Bolo tam chladno a vlhko, ale aspoň tam nefúkalo. Našťastie sa nám podarilo dostať sa na železničnú stanicu. Taxi z nášho domu na stanicu, 15-minútová jazda, stojí normálne 100 hrivien. Teraz je cena už 30-násobne vyššia. Je to nebezpečné.
Najskôr sme išli k známym žijúcim pri moldavských hraniciach. Odtiaľ sme peši prešli do Moldavska. Ďalej autobusom do Bukurešti, vlakom do Budapešti a odtiaľ na Slovensko. Prečo práve Slovensko? Žije a pracuje tu môj brat so svojou ženou. Prišli sme včera večer. Cesta vlakom a autobusom nám trvala nekonečných 5 dní. Postupne sme prešli cez Moldavsko, Rumunsko, Maďarsko až sem. Nevieme ešte, kam pôjdeme ďalej, čo budeme robiť. Rozhodneme sa v priebehu najbližších 2 týždňov. Najskôr si však potom všetko musíme v hlave upratať. Buď zostaneme tu, alebo je tu ešte jedna alternatíva, hoci málo pravdepodobná, a to Turecko. Dobré je, že ukrajinský jazyk sa trochu podobá na slovenčinu. Všimla som si, že znie ako ukrajinčina, len sa píše latinkou. Otčím a moja sestra s manželom zostali doma. Neviem, či opustia svoju rodnú krajinu. Otčím je veľký patriot a sestra nechce opustiť manžela. Môj syn je piatak. Budeme mu musieť nájsť školu, ak tu zostaneme, pomôžu nám brat s manželkou, keďže vedia po slovensky a vedia, ako to tu chodí. Ale toto všetko budeme riešiť, až keď budeme definitívne vedieť, kde zostaneme. Povedali mi, že priemerná výplata je tu okolo 900 eur a náklady na bývanie tvoria okolo 450 eur. Doma som samozrejme takú výplatu nemala, zarábala som približne okolo 20 až 25 tisíc hrivien. Pomer výplaty a náklady na život bol však lepší. Za byt som platila približne 2 až 3 tisíc hrivien. Pracovala som v realitách, v Charkove som na krátkodobej báze prenajímala 10 bytov. Ešte neviem, akú prácu by som mohla robiť tu. To, čo sa deje, nedokážem pochopiť. Nerozumiem tomu. Boh je ich sudca. Mám k tomu niečo povedať. Asi súhlasím s tým posledným trojvetím. Taktiež tomu nerozumiem. A neviem, či Boh je ich sudca, ale verím, že to, čo človek v živote dáva a vysiela a robí druhým, to sa mu aj dostane. Takže už nech je za to zodpovedný ktokoľvek alebo akékoľvek množstvo ľudí, tak verím, že presne to isté dostanú od života. Keby si stretla Irinu, hej, dobre si pamätám, čo by si jej povedala? Keďže som sa v takej situácii nikdy nenachádzala a nemyslím si, že z mojej pozície jej môžem radiť akokoľvek, možno by som s ňou zdieľala moje vlastné vnímanie toho domova alebo toho konceptu a možno to by ju trochu podporilo alebo jej pozdvihlo ducha a možno by tým získala nádej, že si môže ten domov vytvoriť kdekoľvek pôjde, kdekoľvek sa tak bude cítiť. Aj so svojou rodinou, teda so svojím synom. A to je asi tak všetko, čo by som jej mohla na to povedať. A ešte by som ju objala.